Zdravím vás, priatelia. Je pravda, že tu na YouTube nestíham pridávať analýzy zápasov, avšak ja poctivo pravidelne tipujem, o čom sa môžete presvedčiť na mojom webe. Link naň je v popisku tohto videa a bežia mi tam dve rôzne stratégie. A čomu sa teším najviac? Obe sú prvýkrát v tomto roku v zelených číslach. Počúvate Tipperský Goalcast, magazín o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. Dnes vám prinášam tip z Maďarska. Maďarská najvyššia súťaž Nemzeti Bajnokság 1 pokračuje 19. kolom dnes, čiže v utorok, a stretne sa 9. Újpešť FC a Debreceni VŠC, ktorý je na 6. priečke. Tabuľkovo lepší hostia majú zároveň aj lepšiu momentálnu formu. Naopak, tradičný účastník maďarskej prvej ligy Újpešť má zo skóre 2:14 najslabšiu formu zo všetkých tímov. Újpešť FC naposledy prehral 3:0 na pôde 4. MTK Budapešť. Fialoví nevyhrali už 8 zápasov v rade, keď posledný trojbodový zápis zaknihovali koncom októbra a doma vtedy vyhrali nad 8. Kecskemét. Újpešť nie je taký zlý, ako sa zdá. Zo spomenutých 8 zápasoch hrali 6 na pôde súperov. Domáce štatistiky pritom nie sú vôbec tragické. Achillovou pätou Újpeštu je obrana. Inkasovala v posledných 6 ligových zápasoch dovedna 16 gólov. Bez ohľadu na predchádzajúce výsledky bude zaujímavé vidieť, či sa tento trend udrží aj v tomto zápase. V ostatnom kole remizoval Debrecen doma s Diósgyőrom 2:2. Debrecen nevyhral 4 zápasy v rade. Prehral so 4. MTK vonku 2:1, avšak 3 remízy s tabuľkovo slabšími tímami nevrhá dobré svetlo na herný prejav Debrecenu. Veď dokonca aj na pôde poslednej Kišvárdy dokázal len zremizovať 0:0. Z pohľadu vzájomných stretnutí od 20. novembra 2021 Újpešť vyhral 3 stretnutia, Debrecen 2 a jeden zápas skončil remízou. Celkovo v týchto zápasoch padlo 19 gólov, pričom 9 z nich strelil Újpešť a 10 Debrecen, čo znamená pekný priemer gólov 3,17 na zápas. Posledné stretnutie v lige medzi týmito tímami sa odohralo 30. septembra 2023 a skončilo výhrou Újpeštu vonku 1:2. Ani jeden z tímov nehlási marótky ani zranenia. Tento zápas bude šancou hlavne pre domáci tím. Prerušiť smolnú sériu pred vlastným publikom je jednoznačne v silách Újpeštu. Z doterajších 9 zápasov doma dokázali skórovať v 8. Debrecen na druhej strane skórovať vonku tiež vie. Z posledných 7 zápasov skórovali vonku v 6. Skúsim tip na viac ako 2,5 gólu v kurze okolo 1,95. Férová hladina je o desatinku nižšie a pod túto hranicu už neodporúčam tipovať. Na dnes sa lúčim, priatelia, vyberajte dobre, vyhrajte veľa a užite utorkového dňa. A ešte malý experiment pokračuje. Prvý človek, ktorý toto dopočúva do konca, napíše mi na mail, ktorý vidíte vľavo hore, tomu pošlem 20 eur na bankový účet alebo na skril. Čaute.